Veltlínske zelené, Malokarpatská vinohradnícka oblasť, ročník 2014, obec Šenkvice. Toto je víno, ktoré ma v tomto roku prekvapilo. Príjemne prekvapilo. A Veltlínske zelené len potvrdzuje to, že patrí na Slovensko. Že i v tak ťažkom ročníku, ako bol ročník 2014, jednoznačne svojou chuťou a svojím profilom má čo ponúknuť. Krásna, svetlozelená farba, vôňa jemne ovocná, vôňa zelených čerstvých jablk, lučných kvetov. Chuti víno nie je nejaké plné alebo veľmi štrukturálne. Skôr je to víno, ktoré je veľmi dobre vybalancované, harmonické, komplexné a jemne korenisté. Chuť vína šťavnatá, jemne korenistá chuť bieleho korenia. V závere jemne horko-mandlový vnem, ktorý je charakteristický pre odrodu Veltlínske zelené. Jednoducho povedané, je to víno, ktoré mám chuť znova a znova sa napiť. A to je asi to najlepšie hodnotenie pre víno.